Tak a sme tu pri ďalšom videu pre fanúšikov Natural Nutrition. Tentokrát už je to skorej na rysovací štýl, pretože Conan vlastne objemovku už ukončuje. Je nám síce ľúto, že sme to nestihli natočiť celé, ale teda bohužiaľ rysovacie obdobie by sme chceli natočiť komplet od začiatku. Tentokrát nebudeme ukazovať Conanov tréning, ale v skrátke si povieme nejaké veci, vlastne aký bude rozdiel v rámci objemovky a ten priebeh rysovacieho obdobia. Asi by som sa tam prvé opýtal, predtým než začneme o rysovačke, zhodnotiť vlastne tvoj objemový tréning, jak si spokojný, možno nejaké perličky k tomu. No takže táto objemovka vyšla celkom podľa predstav. Plán bol taký, že vyštverať sa na 120 kg. Nevyštveral som sa, nevadí, podarilo sa mi vyštverať na tých 117. Ale na druhej strane sme to riešili s trénerom tak, že pôjdeme do objemovky, ale tým, že to už v podstate posledná objemovková voľna pred rysovačkou, nebudeme tlačiť silou mocou na pilu. Sme si tam nechali nejakú rezervu kvality, to znamená, že niekedy menej viac sa hovorí. Že je tam tých 117 kg teraz, pričom stále, ako sa vravíte, brúšaky, tie buchty sú tam. No a teraz v podstate už, ak poďme do tej rysovačky, každý na to má svoj recept. Ako ja osobne používam rysovačku drastickú, že vyslovene tie sacharidy utrem preč, zarežených, ťahám 3-4 dní takmer na núke, keďže minulé sezóny, keď som ešte bol ľahšie váhal, keď som išiel úplne na núkach, bolo to veľmi efektívne. Potom každý 3-4 deň podľa potreby sme dali tzv. Cheat day na koplomatov, naplnilo makrovým glykogénom, čiže efekt tam bol brutálny. Lenže tým, že teraz som už kategória 90+, možno 100+, tak už núky by boli dosť riskantné, pričom mohli by sme ohroziť nejakú tú hmotu. Tak momentálne moja núka bude vlastne 100, pod 100 sacharidov nepôjdem. No a skôr, než toto sa spraví, tak musím sa tzv. Konvertovať stravu, nemôžem skočiť hneď na takéto video, by ma teraz švatlo na zem. By tam bola vysoká rizika, že dostanem sa do hypoglykemie počas tréningu a dokonca aj dňa, že robím niečo ťažšie v robote. Takže teraz budem takých 10 dní upravovať si stravu, pričom budem klesať asi takýmto štýlom, že dám nižšie sacharidy, troška zvýšim nižšie, až kým sa nevyštverám, respektíve neklesnem na tú požadovanú vlnu, pričom moje telo bude schopné zvládať tieto nízke sachary. Samozrejme suplementácia, tam bude určite sa extrémne zvýšiť spotreba BCAček a HMBček, nejaké tie proteíny, izoláty tam pribudnú. Samozrejme strava, to je základ. Tréning nejako extra meniť nebudem, iba možno tréningový štýl sa zmení, že teraz nebudem cvičiť čo deň to partie, ale čaká ma takých 6 až 8 týždňov antagonický tréning, to znamená, budeme cecky cvičiť s chrbtom, supersérka, budú to ťažké tréningy, takisto biceps, triceps, to telo bude dostávať šoky a vlastne o to ide. Vlastne nejaké tajomstvo tam není, je iba o tom, aby sme telo nechali v šoku, aby sme menili tie tréningy, upraviť tú stravu, aby telo si vybralo zásobu z podkožného tuku. Samozrejme, disciplína, pravidelnosť, hodne spánku, nestresovať. Takýto je plán. Plán je veľmi jednoduchý, začne sa to už vykonáva. Takže už len stačí čakať a sledovať videá, ako sa tá forma bude posúvať. A tak záleží, aké budú podmienky, jedno s druhým práca a financie, ale z posledných rokov tento koncept išiel veľmi dobre, tak verím tomu, že to pôjde naďalej tak. Takže toľko by som k tomu takto na úvod. Dobre, takže to je tak skrátke úvodné. Myslím si, že ďalšie veci by sme mohli riešiť popri tréningoch, po prípade zase medzi tréningami občas takéto okienko by sme mohli vytvoriť a natočiť určitých pár drobností, zaujímavostí. Ako hovorím, samozrejme, netreba si brať konkrétne zo mňa, z tohto modelu príklad, lebo niekomu to nemusí sadnúť. Ja tiež som sa prvé súťaže hľadal, čo mi sedí. Niekomu sedí viac takto, niekomu zase tie vlny sacharidové. Ale hovorím, treba si nájsť ten svoj vlastný systém. Ako môžem týmto niekoho inšpirovať, ale nech si to každý vyskúša. Ale zase sa to úplne nespolieha.
To isté si myslím aj ja, že ako inšpirácia je to dobrá, ale hlavne pokiaľ sú to chlapci, ktorí cvičia len tak pre potešenie, aby si uvedomili, že si vlastne kulturista, ktorý ide na súťaž a je to úplne iná liga. Je určite iné robiť kulturistiku, iné robiť silový trojboj, iné robiť bojové športy. Takže ja som kulturista, preto nech nečakajte podobné nejaké horibilné výkony, ako bolo písané otázka k videu, či drepnem 300 kg. Zatiaľ ešte nie, ale možno aj to niekedy bude, ale hovorím radšej pomaly, ale isto. Predchádzame tak zraneniam, lebo keď sa kulturista zraní vážnejšie, tak myslím si, že jeho kariéra skončila. Dobre, tak teším sa a natočíme ďalšie video už priamo aj s tréningom. Môžeme, dneska večer. Dobre, čaute.